Dávno
Tak počuješ, jak šumí, ako hĺbe na oknách.
tiež je vyciak, čo som naučila, že to je mäkké. No, tak sa ospravedlňujem, ja som robila také videu, kde som povedala, že idem dežeric, tak ty si to povedal, tak prepáčte, no, tá slovenčina, chápete, akože ťažké to občas odhaliť, ako to vlastne je, ale teda teším sa, že môžem byť s vami. A priateľi, dovoľte, aby som vám predstavila môjho najmilovanejšieho pódiového partnera, to je Dano Špiner. A tuto medzi vami sedí a o zvuk sa stará a vôbec u nás sa stará už roky rokuce môj najmilovanejší mimopódiový partner, môj manžel Michal Pivovár, teda on. My si takto akože bránime väčšinou Slovensko v tejto trojici, lebo to, že to je náš manželský trojuholník. Tak ozaj sa veľmi tešíme, že môžeme byť takto spolu dnes. No, aby som teda aj ja vstúpil do toho, samozrejme, tak tie roky, rokuce, to znamená 18 rokov už takto spolu jazdíme. Môže to vyzerať, že je to málo, ale zároveň za tých 18 rokov sme stihli už zahrať vyše 1500 koncertov na niekoľko albumov. Takže ja som veľmi rád, že môžem vám predstaviť dámu, s ktorou takto spolu kočujeme. My ako cirkusanti. A táto dáma prináša nielen tie texty, ktoré počujete, ktorých je autorkou, ale prináša do toho celého emóciu, vážne, dobrodružstvo a zábavu a dobrú kávu a ešte aj dobré jedlo. Takže dámy a páni, zatlieskajte, lebo toto je moja najmilovanejšia pódiová partnerka, Katarína Koščová. Viete, to je inak také celkom vážna vec, lebo Dano hráva ešte so všetkými inými opechudami, takže to je a hrá so Simou Makušinovou napríklad a hrá ešte s Milou Medvedovskou a to som chcela vlastne povedať, že ale teraz došlo, že vlastne tu nemám úper, takže nevadí, ale tak ja tak robím také rôzne žiaľ rôzne scénky potom na koncertoch a občas to býva napínavé. Ale naozaj, že toto je taká, že krásna 18-ročná jazda. Zatiaľ chodí byť všetci spolu. A dokonca musím sa priznať, že ja mám oveľa väčšiu chuť, ako som mala pred takými 5 rokmi. Takže asi tak svedčí, že sa oveľa radi všetci. Pán Boh zaplať za to, že aj dnes tu s vami a vystaviť tento deň rodiny strávy môžeme. Takže Dežerice, pekný poobedný čas s nami. Trošku češtiny teraz, pred chvíľou ste počuli švarištinu. My tak radi miešame tie kultúry, lebo my si myslíme, že to umenie má byť farebné a slobodné a žiadne iné. Takže je to také, tak trošku češtiny si to robíme. Do rytmu requiem
ti, co tak dlouho splétá. Minuty, vteřiny, roky, do rytmu řeky hýbou se naše oky. A na všech v kostelích odříkáš oči naše, slavou se tiše plaše, někomu líto je a někdo se zlobí, tam to sebral jas a tu berou hlouby. Chcel by si vám zahrať piesň, ktorá vznikla v spolupráci a so skvelým českým textárom pánom Michalom Horáčkom. To už vlastne tá piesň je fakt veľa rokov, ale pre mňa je to vždy také zimové okolo, keď si spomeniem na to, že pán Horáček dal vlastne niekoľko desiatok svojich textov voľne zhudobniť komukoľvek, kto to videl na internet. A mne tak cvrkol do nosu tento text, ktorý si volal Štedrý večer. A chvíľu sú Vianoce. Však sa chvíľu už našli reklamy, takže nie sme úplne mimo. Ale teda, ja som mala normálne pocit, že ten text akoby začal spievať úplne sám, tak som zavolala Danovi, že počúvaj, že máme takú pesničku, chcela som to pozvať Horáčkovi. Sadli sme si, nahrali sme demo a asi, ja neviem, do 3 hodín sa ozval pán Horáček, že sa mu to veľmi páči a že si to chcel použiť na svojom albume, ktorý takto skladal z rôznych interpretov. Tak nakoniec sa tam ocitli dve naše zhudobnenia jeho bálad a taká veľká zaspietová stála krásna spolupráca, tak sa veľmi teším z toho. A teda Štedrý večer, aj napriek tomu, už dnes je vonku 34 stupňov, tak si dovolíme trošku, lebo ten text je taký krásny, že sa hodí podľa mňa na akýkoľvek deň roku. Kto už bol niekedy na našom koncerte? Ruku hore. Kto je dnes prvýkrát na našom koncerte? A kto sa neprihlásil? Toto je daná obľúbená disciplína, vyhrali ste. Ja som sami totiž hrala. My sme spolu hrali, dobre. Tak ahoj. Kde máš nástroj? Ale teda, hovorím to, pýtam sa preto, lebo pre tých, ktorí to už počuli a pre vás nových, ktorí ešte nie, tak tá pieseň existuje ako duet. A existuje ako duet s takým vyšším, takým estetickou, ženskou mienkou, vysoko uznaným, to znamená repríky, preklade. Herco, speváko, takým pánom, s ktorým si to Katka teda zaspievala. Katka na koncerte rada hovorí o meno, čiže dnes budeš Lícia. Kati, povedz s kým, že máš duet. Vojta Dík. Som čakala, že to bude vo vydržení. Ja som bola úplne
vydržení, keď som si myslela, že to spieva, no. Tak, no nič vám tu. Ale pre všetkých vás, ktorí ste sa kvôli tomu nastaviť ráno, bali prejaviť tú emóciu, že nemusíte byť smutní, nie je to vec na vidnosť. Ale po nič nejde, lebo ja to zaspievam.
alebo je? Ona to mohla raz alebo dvakrát? Ja som to nemal, to by si pamätal, presne. Ináč to vlastne, keď si sa tak pekne ozval, tak musím vám všetkým povedať, že tento koncert, ale že ostatný album, ktorý sme nahrali a z ktorého vám budeme hrať aj nasledujúce dve piesne, tak nás tak pochválil, že získal ocenenie Radiohead Awards za album roka v kategórii folk za rok 2023. Neviem, či viete, ako vyzerá táto cena, to je taká soška, ktorá je, že mužská postava má takú hlavu rádio, ale tak dáme hneď tú hlavu odšľudla v ten večer, ktorý ho chcel vyskúšať. Tak sme dostali jednu. Tak už mám doma nejakú nedať. Ale teda ja sa chcem poďakovať vlastne Čižovcom, že vďaka vám tu dnes sme aj za ten úžasný obed, ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Naozaj bol to úplne fantastické. Chcela som povedať, že ten kaštel, ja neviem, ako sa volá vlastne, kde sme boli v Vanociach, to je ten kaštel? Ako? Áno, ja som stretala výborný grillovaný sír. Grillovaný, úplne super to bolo, takže odporúčam veľmi. A ďakujeme teda, že to môžeme byť aj vďaka vám a že ste takí starostliví, vlastne my si naozaj už asi rok a pol píšeme, tak rôzne, takže ďakujeme veľmi za starostlivosť a aj to, že sa to celé mohlo udiať. A my sme ten album, teda nadviažem na Dana, vydali, to bude, no v novembri bude rok. A volá sa Krehkosť. A vlastne celý ten názov, aj mám pocit, že celý album je vlastne o tom, že my máme pocit, že tie naše životy pevne držíme v rukách a robíme si všelijaké plány a ofajfkovávame si tie naše zoznamy stále. A nakoniec sa stane niečo, na čo nemáme dosah jednoducho. A dám to tak pekne povedať, že puk. A už tu nie si ty, alebo tu nie je to, tomu miluješ. A ja som si tak vlastne po 40-ke uvedomila, že vlastne ten môj život je konečný, že by z toho okamihu sa to celé zastaví. A ozaj nevieme kedy. Vôbec netuší nikto z nás to netuší, takže sa to tak zaoberám tým časom v tých textoch, ktoré píšem. Ale zároveň som si uvedomila, že ten čas, ktorý ešte mám, by som si chcela učiť čo najkvalitnejšie, čo najlepšie, čo najviac a tak sa snažím občas si chytiť tie momenty šťastia a radosti, tak som vás chcela povzbudiť v tom, aby ste sa nebali, lebo niekedy majú ľudia pocit, že si nezaslúžia, ale každý jeden z vás si zaslúži uchmatnúť si občas tie okamihy, keď ste šťastní, keď prežívate radosť, keď sa nechávate opátávať krásou. Hej, toto robíme z času na čas, lebo ja som presvedčená o tom, že nás robí lepšími a chápavejšími a rešpektujúcejšími. Tak a tancujme v takomto predsenom slova význame a robte naozaj to, čo vás oblažuje a pričom tú radosť cítite aj s tými, ktorých ľúbite a ktorí ľúbia vás, no lebo to je vlastne to jediné, čo si asi odnesieme v konečnom dôsledku. Tak. Das Sein. Živote by ma nenapadlo, že nám názov piesni v nemčine. Preto to vyšlo.
Teraz sa vôbec nehodí práve Bratislavu. Nejde náhodou niekto teraz po koncerte do Bratislavy, hľadám si konfúz. Ak by bol niekto taký, slobodne, myslím to vážne, úprimne, v CDčko bude ako dároček. Konec hlasenia. A prihlásime ešte rozprávanie. Ja mám také prianie, aby sme sa tu na Slovensku, všetci, ktorí tu žijeme, mohli cítiť ako doma. Aby sme sa tu mohli cítiť v bezpečí, aby sme sa tu mohli cítiť prijatí. Hej, no, všetci, úplne že bez výnimky. Tak ale teraz zahráme takú jednu pieseň o domove. A zároveň by sme chceli venovať človeku, ktorý pred časom o časť toho svojho domova vlastne prišiel.
Nedopísaná pieseň, nedovarený obed, nedokončené milovanie, nedokončené vety, nevyznaná láska, nedopísaný list, zastavené pohľadenie, nevyzdvihnuté deti v škôlke, nedokončený smiech, nenakrmené psy a mačky, rybičky. Šaty, do ktorých nemá kto dorásť. Postele, v ktorých nemá kto spať. Kreslá, v ktorých nik nečíta noviny. Stoly, za ktorými sa nik nesmeje, po ktorých nik nebúcha pesťou. Ulice bez ľudí a ľudia bez ľudí. Mami bez detí, deti bez otcov, deti bez mám a otcov. A ľudia bez rúk, ľudia bez nôh, ľudia bez srdca. A ľudia bez vody, ľudia bez svetla, ľudia bez tepla. Tak veľa ľudí, tak strašné veľa ľudí. Čísla a čísla. A za každým je príbeh. Koľko lások skončilo pod troskami domov. Stihli sa naposledy objať. Našli ich ruky spojené. A koľkým deťom sa zasekol smiech v hrdle potom, čo im vybuchlo ihrisko. Koľko matiek sa nevrátilo z nákupu. Koľko otcov. Každý deň pribúdajú čísla. A my si zvykáme.
vyholené stráne a k tomu prázdne dlane, kto zožne nám úrodu, čo zostane po nás, len vyplienené kraje a bubeník, čo hraje do rytmu pochodu. Za tými, čo chránia, zostávajú púšte, podrezané hrdlá a stlačené z púšte, jamy plné duší, triažka to od strachu a po rokoch v ústach olovená pachuť. Tak si tu žijeme, tri bosky na líce, bolestne to ženia mužom, deťom Srebrenice. Zakričte to hlasno všetkým matkám Rwandy, že my sa máme dobre a je tu kopec srandy. Dovolenka v Poľsku so stravou na prídel. Sára šla s Jakobom a nik ich viac nevidel. Sára šla s Jakobom, nik ich viac nevidel. Sára šla s Jakobom a nik ich viac nevidel. Zostávajú púšte, podrezané hrdlá a stlačené z púšte. To v mene Božom tasíme meče, len voda stále tečie a tečie, len voda stále tečie a tečie, len voda stále. My sme sa asi pred rokom a pol s Dánom zoznámili v spáni s Vítkom. Naozaj skvelou dámou, ktorá sa volala Deniska Nikodémová. Možno ste o nej počuli, možno poznáte jej príbeh. A je to dáma, ktorá prežila holokaust a bola vlastne malým dievčatkom, keď vlastne ukrývala a spolu s jej sestrou ukrývala jedna dobrá pani z Spišskej Novej Vsi. A vlastne ona mala 9 rokov a jej sestra 12, keď ich oslobodili. A jedna z prvých vecí, ktorú museli spraviť tieto dve malé deti, bolo to, že museli identifikovať svoju zastrelenú mamku v masovom hrobe. Pretože vlastne nikto z rodiny sa ešte nestihol vrátiť
väčšina sa nevrátila vlastne nikdy. A ja nerozumiem tomu, ako si môžeme stále robiť tie isté veci, že sa nevieme prosto poučiť z tej minulosti. Tak som vlastne chcela povedať, že je úplne v poriadku, že máme rôzne nastavenie, že máme rôzne svetonázory a že je to absolútne legitímne, že prosto spolu nemusíme súhlasiť vo všetkých témach a vo všetkých otázkach. A vďaka tomu si myslím, že je ten svet pestrý a farebný, že sa od seba môžeme učiť navzájom. Ale som presvedčená o tom, že tých vecí, ktoré máme spoločné, je o mnoho viac ako tých, ktoré nás delia. A jednoducho v tých veciach, alebo v tých otázkach, v ktorých si nerozumieme, alebo spolu nesúhlasíme, tak tam by nám nastať ten taký skutočný rešpekt. A ak je ten rešpekt ozajstný, tak ten necháva pootvorené dvere. A to je to, čo asi ako spoločnosť momentálne potrebujeme najviac, jednoducho si nezabohnúť tie dvere pred nosom. Konečne začať stavať tie mosty z jednej a z druhej strany a niekde v strede sa stretnúť, podať si ruky, možno sa objať a sme v tom spolu, žijeme tu spolu a tu budeme žiť spolu. A tak je to na nás všetko, takže ja vám prajem, aby ste boli obklopení dobrými, slušnými, láskavými a rešpektujúcimi ľuďmi, aby ste takými istými mohli byť pre ostatných. Hej, a aby sme to mohli šíriť ďalej. A to bude dobrý raz. A tam vám povie vtip. Dneska sme si s pánom dekanom hovorili pár vtipov. Ja vám nepoviem. Ale poviem vám taký iný, ktorý je taký možno taktiež niečom aktuálny. A vlastne nie len teraz, ale aj stále. Že ako sa pracuje s tým strachom. Počkaj, jak to je? Počkaj, aj dobre, môžem, dobre. Ďakujem pani šéfkárka. Dobre, tak vám ukazuje mi tu, že mám povedať dva vtipy. A jeden je taký, že tu pri potoku v Deževiciach cez potok chodí pán každý deň. Oné pokosy trávičky, napásy tak. A zrazu tam sa začali zbierať takí chlapi, ktorí kričali a boli takí vulgárni, každý deň ich bolo viac. A zrazu on tak po mesiaci si hovorí, že idem sa ich opýtať, že čo to tu. Prišiel, že chlapi, a vy čo tu takto? Pri tom potoku. My plašíme krokodíly. V Deževiciach krokodíly. Však tu žiaden krokodíl nikdy nebolo, není, ani nebude. A on sa tak pozrel na toho deda, ale to len preto, že ich plašíme. Ono tento vtip je založený na pravde a to hlavne v tej, že aj pred Kristom plašili. A ukrižovali sme ho my, lebo sme boli vyplašení, lebo prišla inakosť, prišiel niekto iný, ktorý začal hlásať čistú lásku, neprijali sme. A vieme, jak to dopadlo. Ten strach robí takéto zásadné veci, čiže neplaš sa a porozmýšľaj, keď ťa niečo plaší. Lebo ten, kto ťa plaší, možno toho sa treba báť, ale on vie, že keď bude plašiť teba, už je to iné. Takže nepláš sa, porozmýšľaj, dobre, a teraz vtip číslo 2. Stretnú sa dvaja kamaráti, a takto jeden už taký trošku na tom džadu, má tak ruky za chrbtom a prišiel za tým. Milan, keď uhajneš, v ktorej ruke tu za chrbtom mám fľašu vína, tak ju celú vypijeme. V pravej! Nepláš sa, porozmýšľaj. A túto pieseň, keďže som zbadal, že pán dekan má akordeón, tak venujem vám.
krstným otcom jej syna. Preto sa starám sa. Si tak chodím stále sa obzrieť a
do očí, s kým tu dnes večer som sme mohli byť. Áno, dnes predvečer. A zvyknem sa učiť slovami o tom, že nič nie je samozrejme. A samozrejme v zmysle toho, že ono nie je samozrejme, že odtiaľ po tento krásnom dni rodiny, že keď sa poberieš domov, máš ten kľúč v kabelke vo vrecku od miesta, ktorého máš domov, tak nie je samozrejme, že ten domov tam bude. Nie je ani samozrejme to, že v tom dome bude ten niekto, kto ti možno občas lezie. Ale to nie je samozrejme. Nie je ani samozrejme to, že tu máme slobodu, že si tu slobodne mohla prísť sem, stretnúť sa. Nie je ani samozrejme to, že tu máme demokraciu. To nie je samozrejme. A nie je vôbec pre nás samozrejme to, že ste tú svoju slobodu, ten svoj voľný čas chceli tu dnes stráviť s nami. A pre nás je to veľký dar, za ktorý vám veľmi pekne ďakujem. To bolo by farát, ne? Že nie? Môj popol vezme vietor z
zmiešal s celým svetom. Vyrastie, jak slnečnica, nový nos, nové líca, budem sa inak hýbať, budem rád. A ak by ste mali byť, tak môj muž, náš manžel, bude vonku takto. Vieš čo, ti nerozumiem úplne. Tak bude tu niekde prosto predávať naše CDčka. Máme aj také printy s obrázkom kolibríkov, ktorých vlastne výrez máme na našom albume, je to od Ernsta Haeckla. A potom ešte mám také počuvnice, teda Dana vymyslel názov, že počuvnice. A sú to pohľadnice, na ktorých z jednej strane je QR kód, lebo už strašne veľa ľudí si nemá kde pustiť dnes vlastne to CDčko, ten nosič. Takže keď si vlastne skúsite vlastne nastaviť mobil na ten QR kód, tak ono by vám to malo pustiť, ten náš album. Máme tam takto spracovaný vlastne aj spracovanú tú krehkosť. A ešte potom balady, ktoré vlastne nevyšli nikdy na nejakom nosiči. Takže toto sú také naše možnosti papieru, takže tak, ak by ste mali chuť si nás zobrať domov, ako dávam, nedá sa iba v takejto forme. Áno. Ale my prídeme, podpíšeme, radi s vami ideme a obudneme a tak pofotíme. Ďakujeme naozaj veľmi pekne pán dekan, za to, že sme tu u vás v domovine byť mohli. Poďte aj vyvoľať, čo to bude. Prídavkou roku ešte piesme, ale myslím si, že ja sám sa teším na formuláciu na to. Takže teraz... Na vlastnom mikrofóne hovoriť, tu som sa spustil. Začínal som tak, ako začínal, že dajte roky si čo chcete. Dúfam, že sa vám páčilo, čo nám tu predvádzali. Robí teraz v nebi. Teraz? Áno. On sám je nebol. Je nebi, ako to vyšľa. Vymýšľa. Vymýšľa si. Oni už vedia, lebo som kázal. Takže povie, že Pán Boh tam na tie šperírky a sebe naše do ústa, ale
spievajú novú pieseň. To už nikto nemôže, ten pokoj, ktorý nám dá Kristus. Veľa celý ten koncert som bol úplne tak nejako čakám, že to nás nízko dostávame, my sa zblížime pre večnosť, zblížime pre tváru večnosti. A to príjme Kristovu záchrannú ruku, to nie z tej šalmastých príkladov, kde on užíva jej. A potom to myslím, vám prajem a vyprosujem, ja celý ten čas, čo sedím na koncerte, hovorím, že som šťastný človek, že som to dnes. Že môžem hlásať na niečo. A každý chvíľa, tu sú niečo, takže slávostné, sa nedá dať. Musíte na vtedy vždycky ten právny nášho života. A tak aby som spíval, naozaj ja hovorím, ako veľa trošku možno. Bol som kedysi v Sokolove, tam bol nejaký ako Machnitára, morálny, a hovorím, odteraz už navždy budete patriť k histórii tohoto kostola. Katka Koščová aj Dana Špinarová bol odteraz navždy patriť k histórii tohoto nášho kostola. Už tu boli, už sú jeho súčasťou. A verte, aspoň teda za seba hovorím, že ostanete aj v mojom srdci aj naďalej a každú stredu slúžim svetom, čo na súdne na Mihalovej mysli za všetkých prúserách sveta. A tak hovorím o tom, že Kristus nás pozýva spievať jeho pieseň všetkých, aby sa raz naše duše rozspievali to piesničkou, čo vedia na tých svetých. Každý sa to vedia naučiť, na tých svetých sa to vedia naučiť. Aby on to aspoň približne tak spievalo, už tu na zemi, a potom na nebesách. Potom za tú jednu SMS-ku dám peniaze. Ale napadlo mi taká krásna ináč. Vidíte to? A teraz je krásna myšlienka, že možno bez tej SMS-ky by nevyhrala. A pritom jedna malá SMS-ka ako dokáže zmeniť aj deň rodiny. No a ešte sme aj zahrali. To je to najobľúbenejšie totižto. A to je tiež taký jeden ešte vtipný napadol, že príde Jan Pavol do neba, sa teší, že konečne tá nebeská hostina. A tam teraz ten svätý Peter, že tak, on že čo bude na obed? On že jogurt. Tak zdajú ten jogurt. A ten Jan Pavol II sa pozera tam dole do toho pekla a tam strašná hostina. Káčky, kúry, všetko sa pečie. A tak už po týždni jedenia toho jogurtu už mu to nedalo hovoriť, že svätý Peter, že my nebudeme mať niekedy aspoň nejaké hostinu, ale že pre jedného sa neoplatíme. Takže naozaj ďakujem. Ešte ide vtip. No povedzte nejaký ten máte. Ja som išiel vypnúť mikrofón. Ale aj už ide vtip. Tak jedna krovka pravila, že ľudia budú len dvaja ľudia, ale ona má je skúška. A pýta sa tá jedna krovka, pani krovka, to sa myslíte, že len pre toho ľudí mám skôr len dvaja ľudia prídu. No pokiaľ ide o našu malu, nie som si istá.
len tvoja